Vitkaník, nech sa páči. Ďakujem. Pán poslanec Fico začal tým, že sociálna demokracia bola najviac vystavená dopadom krízy a najviac za ňu niesla následky. Ja by som povedal, že sociálna demokracia tu aj v Európe, ale hlavne socialisti vašeho zmýšľania svojim dlhoročným správaním, svojimi dlhoročnými politikami vytvárali dokonalé predpoklady na to, aby krízou boli zasiahnuté mnohé európske krajiny a aby sa vďaka tomu mnohé európske krajiny dostali na pokraj bankrotu. Vaša politika, pán poslanec Fico, Slovensko zatiahla na túto cestu. A keby ešte chvíľu pokračovala, tak by aj Slovensko sa zaradilo ku krajinám ako je Grécko, Maďarsko, Portugalsko a ďalšie. Vďaka Bohu, že už táto devastačná politika na Slovensku nemôže pokračovať. Vy tvrdíte, že ste sa nevyhovárali. Vy ste sa celý čas vyhovárali. Vyhovárali ste sa na krízu, vyhovárali ste sa na zahraničné monopoly, na reťazce, na DSS-ky, budovali ste neustále obraz nepriateľa a v kuse ste s niekým bojovali. Nič ste Slovensku neprinášali, akurát čoraz väčší odlev peňazí daňových poplatníkov zo štátneho rozpočtu. Nepriniesli ste ťažkosti na ľudí. A kto niesol ťažkosti krízy? Kto niesol ťažkosti, keď stratil prácu? Čo je tých 400 000 nezamestnaných, čo je rekord na Slovensku? Čo je tých 10 000 ľudí, ktorí prišli o príjem počas vašeho vládnutia? Kríza? Bohapustá výhovorka, pretože všetky vaše opatrenia krízu nezmierňovali, naopak mnohom ju zvýrazňovali. Keď nás vyzývate, aby sme nevytvárali falošný obraz o Slovensku, pán Fico, celá vaša politika, ešte z vašeho opozičného pôsobenia, je postavená na vytváraní Ďakujem. Ďalej s faktickou poznámkou vystúpi pán poslanec Stanislav.